vysoký podiel mŕtvonarodených teliat, tak v podstate si nejako takýto problém asi neuvedomujú. Pokiaľ sú to chovatelia, ktorí sú, poviem, početne, z hľadiska počtu chovaných zvierat, malí chovatelia, znovu je to iný pohľad na to. Ale pokiaľ sú to chovatelia, takí tí typickí, akí tu boli, alebo v súčasnosti také tie špičkové podniky, hlavne holštajnského plemena, ale aj simentálskeho, pinzgalských, predsa niečo veľmi špecifické, tak tam zdrobenie a zhoršenie z hľadiska obťažnosti pôrodov sa ukazuje ako by dosť dôležitá vec riešiť tento problém. Keď ale na druhej strane sa na to pozrú genetici, alebo tí, čo odhadujú rôzne genetické parametre a uvidia koeficient dedivosti, tak to mám rukou, na čo sa tu zaoberáte. Tu je dedivosť od nejakých 7%, sú krajiny, ktoré publikujú 2%, 3%, čiže my keď tvrdíme, že trky pri mlieku je dedivosť 0,3-30%, a že to nič moc nie je, a teraz zrazu príde nejaký ukazovateľ a tam je dedivosť delená 10%. Takže je to, zdá sa to byť také, že vlastne má to zmysel, lebo nemá to zmysel. No ale sú tu medzi nami aj chovatelia a keby som sa ich opýtal, má pre vás zmysel, alebo je to veľká strata, keď budete mať veľkú zvýšenú obťažnosť pôrodov, je to pre vás veľká finančná strata, keď máte o 1, o 2, o 3, o 4% dokonca vyššie percento mŕtvonarodených teliat ako má váš sused, tak už asi nad tým budete trochu rozmýšľať. Ako sa podarilo v podstate genetické hodnotenie obťažnosti pôrodov relatívne rýchlo uviesť do praxe o tom, ako sa začali vlastne zberať nejaké údaje, je tam iba holštajnské plemeno. Čiže v podstate tá naša snaha bola, alebo prvotne sme sa zamerali na holštajnské plemeno. Samozrejme, tento istý postup je využívaný u nás v národnom hodnotení simentálske plemeno s trošku samozrejme inými parametrami, ktoré vychádzajú pre simentálske plemeno. Ale výskumy ukazujú, poviem, nie naše výskumy, výskumy v zahraničí ukazujú, že ak zasa tí, ktorí ste praktici, mi možno dáte zapravdu, možno nie, že laktácie kráv, ktoré začínajú po takomto ťažšom pôrode, pre mierne obťažnom, nedaj Bože, tí ťažkom pôrode, sú už oveľa problematickejšie, jednak je tam problém, čo sa týka priamej produkcie, ale nepriamo sa nám to prenáša určite do vzniku alebo objavenia sa ďalších iných okolení, hlavne v súvislosti s reprodukciou. Databáza, keď by som si zobral holštajnsko-fríske plemeno, v súčasnosti obsahuje vyššie 2 milióny záznamov o teleniach zvierat. Je tam síce veľa záznamov, ktoré nemajú evidovanú obťažnosť, ale my máme nejakých 1,5 milióna záznamov o reálne zaznamenaných obťažnosti pôrodov. Trošku sa vrátim k tým doplnkovým informáciám. Toto sú tie doplnkové informácie, ktoré nás nič nestojí. To je normálny systém kontroly užitkovosti, všetci to poznáme jednoducho, ale sú to veľmi užitočné informácie, čo sa týka označovania pohľadu. Vy ste si pozreli publikácie u inžiniera Hubu, inžiniera Krupa, inžinierka Krupová ohľadne ekonomických váh, tak boli by ste prekvapení. Ja som si zobral príklad z Pindalského dobytka. Kde keď sa pozriete na konkrétny jeden znak, zdá sa to byť málo, ale keď si spočítate všetko, čo súvisí s obťažnosťou pôrodov, na prekvapenie zistíte, že to má váhu už 8%. Jedna desatina zhoršenia obťažnosti pôrodov už nám robí nejaké, ak sa dobre pozerá, nejaké 1 až 2 eurá. To je jedna desatina. Ak to bude celý bod, že chovateľ bude v priemere o jeden bod obťažnosti pôrodov horší ako iný chovateľ, tak to bude už na hlavu, už to bude v desiatkách eur. A to hovoríme o tom jednom. Oni tam vlastne tri znaky korelujú so sebou, čo sa týka obťažnosti pôrodov, a to je to vytvára až 8%. Čiže posledného augustového hodnotenia nám vlastne zišlo, že máme relatívne celkom slušne hodnotené a plemenné hodnoty vypočítané pre 2400 výkov pre priamy efekt a 5338 výkov pre ten efekt maternálny. Pozor, sú to aj bici prirodzené plemenivé. Z hľadiska medzinárodného hodnotenia bici prirodzené plemenivé na to môžete zabudnúť. My ich síce posielame do Interbulu, ale Interbulu vôbec neakceptuje. Česká republika zvolila tento postup, že nepočíta pre prirodzenú plemenivú, neposiela do Interbulu dáta týchto bíkov. Len teraz zistujú problém,
že keď zhodnotenia vyhodnite potomkov po zvieratách z prírodzenej plemenitby, to začnete strácať vrstovničky akoby tým výkom, ktorí sú v inseminácii. Takže už sú, pre Interbull je zvolený postup, že posielajúca plemenné hodnoty musí mať byť aspoň 10 potelení a musí mať aspoň 10 dcer, pokiaľ sa to týka maternálneho feku. A týka priebehu pôrodov 76% zvierat bezproblémové, 20 už začínajú problémy, 3 sú a tu je, našťastie to je maličko, ale je tam nejaké číslo, tie v podstate tie najkomplikovanejšie stavy. Priama plemenná hodnota pre obťažnosť pôrodu je jedna z prvých plemenných hodnot, ktorú môžeme získať. Bík, ktorý bol použitý v inseminácii alebo prirodzenej plemenitbe, od 9 mesiacov máte plemennú hodnotu. Takže tu je len ukážka ročníky bíkov, ktoré vlastne v tom hodnotení, tých vyše 2000 bíkov, ktoré boli. A pozrite si, bíci na narodení v 11. roku, 42, 32, 21. V tom mlieku toto nenájdeme pri klasickom genetickom hodnotení, pokiaľ sa nepoužije genomika. Čiže relatívne mladí bíci majú, a vlastne toto zaujíma hlavne inseminačky, toto môže zaujímať chovateľa, plemenná hodnota aj bíka v prirodzenej plemenitbe, hoci on bude mať nižšiu spoľahlivosť, pretože on to 9 mesiacov na prvý nejaký výsledok. Vlastne v tomto roku sme mierne upravili termíny zverejňovania plemenných hodnot, nielen týchto, ale všetkých, čiže sú tri oficiálne termíny, apríl, august a december. Chovateľské zväzy, inseminačné spoločnosti, respektíve aj celá verejnosť prostredníctvom PLISu dostáva tie hodnoty, ale skoro o mesiac skôr. Len tam bude niekde napísané, že zatiaľ nie sú oficiálne. Vidí, sa nemusí vždy prejaviť práve to negatívnym vplyvom. Spravidla sa prejavuje, hlavne tie na tie vlastnosti reprodukčné. Na tie vlastnosti reprodukčné a dlhovekosť. V 1997 roku publikovali francúzski kolegovia jednu prácu. Takým bomba výsledkom, aby som to tak zjednodušil, bolo, že 11 miliónová francúzska holštajnská populácia je geneticky ohrozená. Lebo efektívna veľkosť vypočítali je 48. Tak to bolo neuveriteľné, 11 miliónov, efektívna veľkosť, genetická veľkosť 48 jedincov. Keď si zoberieme holštajnské plemeno, ale tu máme možnosť vidieť takisto referenčná populácia červený, vidíte pozitívny trend, to znamená, že inbreeding sa zvyšuje. Keď si zoberieme pinzgavské, tu sú trendové nejaké čiary, takisto v referenčnej populácii inbreeding sa zvyšuje. Čiže spoločným znakom je to, že sme v súlade so svetom a takisto sa aj našich problémiem inbreeding, intenzita inbreedingu zvyšuje. Áno, rozdiel je na akej úrovni. Áno, to je rozdiel podľa plemien a takisto aj v závislosti od štruktúry plemena. No, keď si zoberieme tie konkrétne výsledky, jaspenské plemeno, tým zeleným, to som tu vyznačil, veľmi dôležitú vec, to je podiel inbredných zvierat u všetkých jedincov celej tej skoro 76 tisícovej populácii. Keď si to zoberiete, 73-4%, to je teda dosť, áno? Čo ďalej s ním súvisí, priemerná intenzita hybridingu, to je to F, je 0,9, čiže je pod 1%, no, nie je to zlý výsledok, ale treba veľmi opatrne organizovať priparovanie zvierat. To je priemerná príbuznosť zvierat, je pod 1%, a priemerné zvýšenie intenzity hybridingu za generáciu je 0,25%. S tým súvisí potom efektívna veľkosť, to je tá genetická, čo som hovoril o tých Francúzoch, tá je 202, predbehli sme ich, vidíte, na čo im je 11 miliónov kráv. Takže 202, ale
je také číslo, že treba sa naň častejšie dívať. Áno, tých 500 zase sa všeobecne uznáva ako efektívna veľkosť plemena, kde tie rizika, povedzme, až straty plemena sú už pomerne malé. Keď sme zobrali čistokrvnej kravy, vidíte, že inbreeding je väčší. U krížencov, aj tie sme robili, tie tu nie sú, pochopiteľne inbreeding je, ale menší. Tu stále dominuje hodnota F, to je dobré, nad priemernou príbuznosťou, lebo platí, že keď tá hodnota príbuznosti je väčšia ako hodnota intenzity inbreedingu, tak dá sa očakávať aj v krátkej budúcnosti nová generácia 1, 2, možno 3, že inbreeding sa bude zvyšovať. Teraz, z týchto sme vybrali čierno-strakaté kravy, aj červeno-strakaté, a tu som bol teda prekvapený. Lebo napriek tomu, že všeobecne sa vie, že čierno-strakatý holštajnská populácia je nepomerne väčšia, aj u nás, aj vo svete, tak pozrite sa, majú väčšiu intenzitu inbreedingu ako tie červeno-strakaté. Teraz by som prešiel na bíkov. Celkové vidíte, keď porovnáme bíkov a kravy, intenzita inbreedingu je o 1% väčšia ako u kráv. No to nie je dobre, to už je vysoká hodnota. A teraz zase, keď si porovnáte čierno-strakatých a červeno-strakatých bíkov, tak zase o to 1%. Je čierno-strakaté sú na tom horšie. Často sa tým tradičnými metodami selekcie dosiahli naozaj veľmi významné výsledky z efektívnej produkcie rôznych druhov hospodárskych zvierat, pričom naozaj tým všetky sú dobre, tá produkcia sa zvýšila. Ale táto selekcia by sa dala doznačne zvýšiť a zlepšiť, ako aj zrýchliť využitím teda znalosti práve o tom genetickom základe zvieraťa a o tej molekulovej podstate vlastne týchto daných komplexných génov. Čiže zlepšenie ekonomických význam kvantitatívnych znakov, ktorá sa zvierat teda zamyslí na zistenie informácií o génoch, ako aj na zistenie vlastne informácií o polymorfizmoch, ktoré teda za tieto gény zodpovedajú a následne vlastne, ktoré kódujú konkrétne tie požadované a na nich kľúčené vlastnosti. Ako náhle vlastne my stanovíme nejakú asociáciu medzi DNA polymorfizmom, čiže medzi tým našim znakom a takže táto vlastnosťou, ktorú chceme sledovať, tak môžeme vlastne tento gen povýšiť na marker a tento marker, ak je teda dostatočne udržateľný a splňa všetky vlastnosti, ktoré teda vytvárajú za preto, aby markery splňali, môže byť následne vlastne využitý markerov asistovanej selekcii a potom teda môžeme povedať, že markerov asistovaná selekcia je kľúčový nástroj na zefektívnenie samotnej selekcie. Čo to teda ten genetický marker vlastne, alebo teda, čo si vyberáme za genetický marker? Ako genetický marker my môžeme označiť akýkoľvek charakteristický znak alebo vlastnosť organizmu, ktorá je prítomná v organizme a môže byť teda využitá či už na určenie samotného organizmu, na určenie pôvod chromozómu, prípadne na určenie rôznych buniek. Pričom z toho genetického hľadiska teda hovoríme, že je to nejaký úsek DNA, ktorý teda musí byť polymorfný, čo je naozaj veľmi dôležité, pretože ak by tam nebol žiadny polymorfizmus, to marker by nás teda za akýkoľvek teda význam, pretože nemáme čo hodnotiť a nemáme zistiť, aké rozdiely medzi jednotlivými zvieratami. Taktiež platí pre tento marker vlastne mendelistická dedičnosť. A čo je veľmi dôležité hlavne z toho pohľadu šlachtiteľa, tak pre produkčné znaky sa vyberajú také markery, ktoré sú priamo v asociácii s danou teda tou vlastnosťou alebo s tým daným znakom, ktorý teda má význam pre šlachtiteľa a ktorý je potom následne možno využiť práve v tom procese šlachtenia. A teraz teda poviem niečo o tých výhodách genetických markerov. Výhodou je, že ich počet je teda neobmedzený. Možno ešte dodať aj na minimálnom množstve biologického materiálu, čiže už to nie je ako bola, keď odberali sa kvanta krvi, čiže v súčasnosti naozaj stačí kvapka krvi. Nie je problém teda identifikovať jednotlivých zvieratia aj to takých malých množstiev. Dôležité je to, že sú nedeštruktívne. Dajú sa zistiť v každom veku, prípadne aj v pyramidách či v sperme. Tento ukazovateľ je veľmi dôležitý a to z toho hľadiska, pretože treba sa ako predkladateľ dôležitá aj tá ekonomická stránka. A naozaj tým, že my vieme vlastne aj pri tých mladých zvieratách určiť genotyp a vieme na základe toho genotypu usúdiť, ako on bude mať užitkovosť. Čiže vy sa viete už pri mladom zvieratu rozhodnúť, čo chcem, ale toho nechcem. Čiže nám vlastne tie náklady sa znižujú na ten celý chod toho zvieratia, až kým ste sa dostali do nejakej produkčnej hodnoty toho zvieratia a občistú produkciu, teda na základe už potom teda tých ďalších hodnot.
keď máte predaný značný situál v jednom pohľade, ale dá sa identifikovať pri obidvoch pohľadoch. Typické je mliečná užitkovosť, ale tá mliečná užitkovosť, samozrejme produkciu mlieka zabezpečí zdraví, ale tú genetickú informáciu nesie teda aj vy, čiže my budeme identifikovať vlastne aj genotyp toho bytka a vieme teda na základe toho genotypu už vybrať ten bytka takto, ktorý bude zlepšovateľom, čiže znovu nemusíme čakať na cieľ toho bytka, akým spôsobom teda aká tam bude produkcia, aký tam bude produkcia, čiže už vieme vlastne učiť aj u tých perikýcov, či budú zlepšovateľe alebo naopak, či budú zlepšovateľe pre ten konkrétny daný znak. To je hlavne, čo sa týka znovu tej druhej časti produkcie, čiže tej restovej časti, že vieme vlastne pre znak produkcie a kvalitu neostavíme určite ešte kúšujúcich zvierat, čo my nepotrebujeme vlastne robiť nejaké odzrávky, pretože sú genotypy, alebo teda sú gény, ktoré sú vysi ako tu v tomto prípade je vlastne mramorovanie mesta, že naozaj vieme určiť genotyp pre keroblobulí, ktorý nám povie, že toto zviera bude mať dobré mramorovanie, toto bude mať stredné mramorovanie, pri tomto zviera tu teda nič veľa nečakajte. Takže taktiež presne určite jednotlivé genotypy, čo hlavne dôležité pri rozlišení heterozygotov od homozygotov, pretože v mnohých prípadoch, ak sa nejedná o tú podobňanú výličnosť, že je úplne nevýknosť, tak nie heterozygota od homozygota na základe genotypu vlastne nevieme rozlišiť. Ale v tomto prípade už vieme určiť aj heterozygota a vieme, či bude teda nositeľom predaný znak, čiže či bude vlastne aj prenašačom, alebo nebude mať takéhoto jedinca. A z toho vlastne teda vyplýva, že na základe tých genotypov pre jednotlivé marky my sme vieme vybrať rodičov, ktorí teda vyberieme do selekcie a budú na tých rodičov potom produkovať kvalitných jedincov a budú teda tých jedinci mať také ukazovateľa, aké my si teda požadujeme, pretože taktiež, ale si teda potom na čo chceme šlachy, pretože tie ukazovateľe buď chceme šlachy na mlieko, chceme šlachy na meso, alebo chceme šlachy teda na množstvo mlieka, alebo na kvalitu mlieka, pretože každý gen súvisí s niečím iným, čiže taktiež si treba vybrať, čo chceme robiť a podľa toho sa potom daný marker vyberá. Výhody genomické informácie sú to presné, sú, nie sú zaťažené chybou, prepisom, preklepom, hej, stratou nejakého čísla a stratou identifikácie. Nie vychádza z toho tá ďalšia výhoda, je to zdroj informácií, aj v prípade, že mám jedincov s neznámym pôvodom. A naozaj, vďaka tomu, že mám veľmi veľa informácií o genome toho jedinca, ja viem ísť úžasné množstvo generácií dozadu. Dôležitá je tá schopnosť, že mám schopnosť doplniť rodokmeňovú informáciu, pretože viem si už na základe tých známych štatistických metrí povedať, že dobre, idem toľko generácií dozadu, aké to tam bolo, na aké pravdepodobnosti zistím, že aký bol tým jedincom. Samozrejme, znamená to, že sa prenáša genomové informácie stará niekoľko, mnoho generácií, mnoho myslím až naozaj z históriou vzniku jedinca, ale to celých populácií, tak ako dneska vedeme, či je to plemie druhov. A vďaka tejto vysokej hustote informácií z odhadu sa zrastáva predpoveď. Pretože tá chyba je štatisticky vyjadrená už pri 15 mikrosatelitoch, že to je 1 miliontina, čiže 1 z milióna. Že sa bude napríklad opakovať výsky také identity. Ak by som spomenul možnosti využitia genomickej informácie, sú to všetci aj súdy, ktoré sú zamerané na expresiu genov, či daný gen danom u toho jedinca produkuje daný typ aminokyslín, či sa tvoria dané typy bielkovín alebo nie. Samozrejme sú filogenetické štúdie, či je pôvod, vývoj celých populácií. Hej. No samozrejme určovanie pôvodu jedincov populácií, známe paternity, určovanie paternity, zestávanie paternity, hodnotenie stavu diverzity, na základe molekulárnych markerov, čiže vzhľadom na to, že nie sme obmedzení počtom generácií, no a potom ideme do toho šatňa hodnotenie efektov selekcie na úrovni genomu. A potom samozrejme spomínané už kolegyňou Martinou asociačné štúdie a takto ľudia do detailu až do svetovej zemrake, až selekčné indexy. Čiže keď nás obvinia z nejakého trestného činu, tak aj vám urobia tento profil na 15 mikrosatelitoch a potvrdia vám vylúčia pravdepodobnosť, že ste alebo neboli ste na mieste činu, alebo že ste tam nechali, alebo nechali svoj biologický materiál. Už 3 mikrosatelity stačia na to, aby tá pravdepodobnosť bolo, že 1 z 20 tisíc ľudí má takú istú biologickú stopu, ako vy. Pozor, ešte stále sa musíte priznať. Aj keď vás usvedčia na HPV, a keď sa nepriznáte, tak nie je to plnohodnotný diagnóz. Z hľadiska filogenézy a určovania pôvodu populácií, na základe problematiky riešenia na našom projekte sme využili čipy, boli to 50-tisícové čipy, u pinsgalského dobytka. Spojili sme to s Rakúskou, tie zelené bodky, žlté, slabšie vidno, aj ten slovenský pinsgalský dobytok.
Pre porovnanie sme zobrali ďalšie plemená z alpského regiónu, švajčiarsky hnedý, tyrolský sivý, a urobili štatistickú analýzu tzv. Principiálnych komponentov a na základe premenlivosti tých genetických informácií tých jednotlivých genov sme sa snažili zistiť, či medzi tými populáciami sú rozdiely. Stačí nám prvé dva faktory na to, aby sme zistili, že veľmi krásne rozdiely populácie na tej časti, toto je celá Pinzgauska, prekrývajú sa zelené a žlté, čiže tie populácie sú veľmi blízke, to bol prvý ukazovateľ, a veľmi jasne môžeme definovať samostatné pojmeno, či už švajčiarsky hnedý, alebo tyrolský sivý dobytok. Je jeden veľmi pekný program, ktorý nám umožňuje vyhodnotiť, okay, to, či tie populácie sú čisté, do jaké miery sú premiešané navzájom, ne, vďaka tomu kríženiu. Tuto sme spravili s kolegyňami taký výskum, je tu 15 plemien, švajčiarsky hnedý, tyrolský sivý, toto je rakúsky pinzgauský, tu je cika, svetlomodrý je slovenský pinzgauský, Aberdeen Angus, Hereford, Limousin, Charolais, Simmental, Piemonte z Romagnola, to je Shorthorn, Horšajsko-Frisky a na konci je myslím, že to je norský červený dobytok. Čiže aj v našej populácii tá svetlomodrá reprezentuje to, čo je typické pre to slovenské, pinzgauské, malomodrá hlavy, že dobre, hej, u každého jedinca niektorého je väčší, menší podiel podobných génov a podobných úsekov, aké sú v tej prevalujúcej samozrejme rakúskej populácii. Na prekvapenie tej populácii ciky, tie malomodré úseky, ktoré niektorí hovoria, že veď cika to je len pinzgauské doby, to je chladný v uzavretej forme, tá zhoda tam nie je. Či to je vďaka tomu, že naozaj majú populáciu zvierat, ktorú udržiavajú ako nepríbuzné a tým pádom sú prosté, ale nie sú tam významné úseky, ktoré boli zhodné s, a tú ciku sa nám s tou všetkou analýzou s tým zhodným to podarilo dať pekne mimo, keď sa zhodazujú mimo tých ostatných alebo mimo toho slovenského, pinzgauského, rakúskeho, pinzgauského dobytka.